prísť kedykoľvek počas roka k Jadranskému moru a neriešiť viac to, kde sa ubytujete. To je sen, ktorý sa vám môže jednoducho splniť. Predstavujeme vám apartmánový komplex v blízkosti Zadaru, kde si môžete vybrať z 34 apartmánov a mať tak o svoju letnú dovolenku postarané. K dispozícii sú dvoj-, troj- až štvorizbové apartmány, z ktorých má každý svoju terasu a predáva sa kompletne zariadený s použitím príjemných neutrálnych farieb a prírodných materiálov. Kúpou apartmánu svoje peniaze rozumne investujete a získate zdroj pasívneho príjmu. O celoročnú správu apartmánu sa vám postarajú profesionálni správcovia. Ako majiteľ apartmánu si budete užívať aj extra služby či zľavy v rámci komplexu. Vychutnajte si ešte zo pár záberov na pobrežie, kde môžete aj vytráviť vaše letá. Kompletnú ponuku apartmánov vrátane pôdorysov a cien nájdete na našom webe.